Vitajte na tomto úvodnom školení Soulworker a tiež hovoríme, že Soulworker zjednodušuje zdieľanie. O tom to je. Predtým, ako sa do toho pustíme, chceme vás oboznámiť s jedným konceptom, pretože existuje dôvod, prečo to robíme. Týmto konceptom je obhajoba zamestnancov. Obhajoba zamestnancov je proces inšpirovania, motivovania a aktivácie kolegov k zdieľaniu firemného obsahu v rámci svojich sociálnych sietí. V skutočnosti ide o typ budovania značky, ktorý vykonávajú vaši vlastní kolegovia a stáva sa čoraz dôležitejšou súčasťou predajnej a marketingovej stratégie AMP. Stále viac sa využíva aj pri nábore nových kolegov. Zamyslite sa nad zdieľaním pracovných ponúk, ale tiež nad tým, ako ukázať príjemné pracovné prostredie vo vašej firme. Vo všeobecnosti je obhajoba zamestnancov mimoriadne účinná, pretože dosahuje až 8-krát väčší dosah na sociálnych sieťach a webovej stránke v porovnaní s inými stratégiami. 7-násobne vedie k vyššej konverzii lídov a prináša 20% úsporu na procese náboru a výberu. To má skutočný dopad, takže to, čo robíte, má zmysel a k tomu prispievate. A najdôležitejšie je, že kolegovia sú dôveryhodnejší ako napríklad značka alebo firma. Takže aj z tohto pohľadu má veľký zmysel aktívne sa zapojiť a byť súčasťou takéhoto programu. Ale má to aj výhody pre vás. A to je samozrejme dôležité vedieť. Ako zamestnanec v organizácii dostávate viac pozornosti a interakcie vo svojej sieti na sociálnych sieťach, keď sa zúčastňujete programu. Generujú sa ďalšie potenciálne zákazníky a predaje. Okrem toho si budujete a posilňujete aj svoju osobnú značku. To je tiež dôležité, pretože by z toho malo byť aj niečo pre vás. V skutočnosti pôjdeme rovno k praxi. Soulworker je nástroj, ktorý uľahčuje zdieľanie. Ako tento proces funguje? Dostanete správu od svojho manažéra sociálnych médií, zamestnanca komunikácie alebo kolegu z marketingu, teda od niekoho, kto práve pracuje na tvorbe obsahu. Túto správu dostanete e-mailom alebo prostredníctvom aplikácie. A keď dostanete túto správu, môžete jedným kliknutím prejsť do coworkingového prostredia. V prípade potreby máte možnosť vykonať úpravy. Často to prináša lepšie výsledky, keď do správy pridáte osobný nádych. A potom to môžete zdieľať vo svojej sieti. A viete si predstaviť, že máte relevantnú sieť. A tak sa správa rozšíri k mnohým ľuďom naraz. Kde má posolstvo vašej spoločnosti význam, ako prebieha začiatok správy? Poprvé, bude vám vytvorený účet. Dostanete e-mail od Soulworkera s požiadavkou na nastavenie hesla. V tejto chvíli sa môžete prihlásiť na webovú stránku soulworker.com pomocou svojich prihlasovacích údajov. Na začiatok pripojte svoj profil na sociálnych sieťach ako prvý krok v procese začatia. Prejdete do svojho účtu, pripojíte svoje účty na sociálnych sieťach a potom prepojíte tie platformy, na ktorých chcete zdieľať svoj hodnotný obsah a zapáňať svoje publikum. A ak viete, že nejakú platformu nikdy nevyužijete, pretože vám nevyhovuje, tak ju ani nepripájajte. Pripájajte len tie platformy, na ktorých vám záleží a ostatné, ktoré pre vás nie sú dôležité, ignorujte. Dôležité je, že si neustále udržiavate kontrolu nad svojimi platformami, svojimi účtami na sociálnych sieťach a je len na vás, či sa nejaká správa vo vašej sieti zdieľa alebo nie. Ďalším krokom, ktorý môžete urobiť, je nastaviť si jazyk vo svojom osobnom nastavení účtu, a to v holandčine, angličtine, nemčine alebo francúzštine. Urobiť to môžete cez účet a potom upraviť účet, kde si nastavíte svoj jazyk. Oznámenia budete dostávať e-mailom alebo cez aplikáciu, ako som práve spomenul. Stiahnite si aplikáciu, pretože vám to uľahčí prácu. Potom dostanete push notifikáciu, čo je veľmi odporúčané. Môžete to však zdieľať aj cez svoj e-mail a jednoducho to spravíte aj cez stolný počítač. Nastavenie notifikácií v aplikácii je kľúčové pre zabezpečenie včasných informácií. Urobte to v nastaveniach, pozrite si spravodajstvo, prejdite na aplikáciu Zoho Worker a tam si upravte notifikácie podľa toho, čo chcete dostávať. Aby ste boli neustále informovaní vždy, keď vám do schránky príde nová správa. Ako to dosiahnete, keď dostanete správu, ktorú chcete zdieľať? Napríklad prostredníctvom e-mailu? Áno, to je presný postup. Po prijatí e-mailu stačí kliknúť na tlačidlo Zdieľať správu a budete presmerovaní do prostredia Soulworker, kde môžete pokračovať v požadovaných akciách a úlohách.
Alebo dostanete push notifikáciu, otvoríte aplikáciu a prejdete na konkrétne miesto, kde chcete správu zdieľať. V takom prípade sa dostanete do oblasti zdieľania správ, napríklad vo vašom desktopovom prostredí alebo aj inými spôsobmi. A tam môžete kliknúť na Upraviť. Tým získate možnosť správu úplne prispôsobiť na mieru. Môžete písať tak, aby to odrážalo váš jazyk. Ak si poviete, že táto správa je úplne v poriadku, môžete ju zverejniť okamžite. Nemusím tam už nič meniť. Môžete ju tiež naplánovať. Plánovanie znamená, že si môžete určiť, že ju naplánujete na zajtra alebo na iný čas, aby dorazila vtedy, keď potrebujete. Presne v tom momente, ktorý je pre vašich cenných sledovateľov najdôležitejší. Okrem toho existuje aj prehľad publikácií, čo je vždy praktické a užitočné vedieť a mať k tomu prístup. Po otvorení publikácií môžete vidieť tie, ktoré ste zatiaľ so svojimi sledovateľmi nezdieľali. V skutočnosti si môžete všimnúť na všetkých sociálnych sieťach, že ak má niečo farbu, znamená to, že je to aktívne a v prevádzke. Vtedy vám váš správca sociálnych sietí na tejto sieti pripravil správu. Ak nemá žiadnu farbu, taká udalosť sa nikdy nestala alebo nenastala v žiadnom čase. Ak je vedľa toho zelená fajka, už ste to zdieľali. A ak je vedľa toho modré hodiny, znamená to, že ste to naplánovali. Ak tam nie je žiadna zmienka, tak sa žiadne zdieľanie neuskutočnilo. Takto môžete postupovať, ak to chcete urobiť cez aplikáciu. Aj tamto v skutočnosti funguje rovnakým spôsobom. Potom prejdete do aplikácie, kliknete na zdieľať a stále môžete upraviť alebo naplánovať, ak je to potrebné. A potom vidíte tie isté fajky alebo modré hodiny. Tak, to bolo všetko. Dúfam, že začnete zdieľať a že ste si prepojili všetky svoje sociálne siete. To je naozaj dôležité. Ďakujem za pozretie a veľa šťastia pri zdieľaní.